Niekedy mám dní, kedy by som najradšej išla s Kristom na kávu, si ho posadila na hodinu, hodinu a pol, položila mu otázky a odišla s jasnými odpovediami. Ale to sa žiaľ nedá, lebo Pán Ježiš už tu fyzicky nie je. A vždy, keď čítam príbeh z Lukáša o Marte a Márii, tak trošku závidím Márii, že mohla sedieť pri Ježišových nohách, mohla ho počúvať, možno sa ho niečo pýtala, neviem. Minulé som tak ležala vo svojej posteli večer a som si hovorila, že keby tak prišiel Ježiš na návštevu ku mne domov, ako prišiel k Marte a Márii, že aké by to bolo. Čo by hovoril, čo by sme spolu robili. A som si uvedomila, že v podstate on je tam so mnou. Možno spí vo vedľajšej izbe, možno v obývačke na gauči, možno v hosťovskej, ale že naozaj tam je. A viem to preto, lebo v Matúšovi na konci 28. kapitoly napísal, že budem s vami až do konca. To je obrovská nádej pre mňa, že si uvedomujem, že so mnou je stále Pán Ježiš. A niekedy tak premýšľam, keď tak bežne žijem svoj život, že čo by robil, keby bol práve teraz tu. A si pamätám, keď som mala skúškové obdobie, tak som sa učila na skúšky a som si predstavovala, dobre, tak keby bol Ježiš fyzicky tu, čo by asi robil? A som si ho predstavila, že sedí so mnou spolu v izbe, možno mi priniesie kávu o polnoci, že ešte potiahne nejakú tú hodinku a možno by ma pomasíroval, ale asi by sa to nenaučil za mňa. Možno by povedal, že ja som majster aj z psychológie, aj z ekonomie, len sa ma spýtaj kľudne, keď čo treba, ale pokračuj a uč sa. A on by možno čítal niečo. Veľmi si uvedomujem, že Pán Ježiš, napriek tomu, že je so mnou stále, tak nebude za mňa robiť veci. A ja musím robiť veci a musím robiť rozhodnutia a musím žiť svoj život. A keď som bola ešte na strednej a keď začínali letné prázdniny, tak sa mi stávalo, že som to vždy odpálila takým maratónom seriálov a času jednoducho relaxu pred telkou. A som rozmýšľala aj vtedy, a to bolo asi posledné také leto, čo som mala, keď som rozmýšľala, že kde je teraz Ježiš. A som si uvedomila, že sedí oproti mne na kresle a pozerá sa celé tie hodiny na mňa, čo robím a ako zabíjam čas. A hlavou mu chodí pripomienka toho, že aj za toto som zomrel, aj za tvoju lenivosť som zomrel a som trpel. A to ma veľmi usvedčilo. A môžem povedať, že vďaka tomuto uvedomeniu si som už neopakovala tú chybu viackrát a si to stále opakujem, keď príde nejaké pokušenie, keď príde zabíjanie času, keď príde niečo, kedy je ľahké zhrešiť, si uvedomím, že Kristus je tam so mnou a že sa pozerá a že trpel za to, že ja som hriešna. Tak môj taký impuls pre teba je, aby si dnes celý svoj deň, tak ako pôjdeš možno do školy, ako budeš s kamarátmi, ako sa budeš rozprávať s rodičmi, ako budeš tráviť svoj čas, si skús predstaviť, že Kristus je s tebou. Je s tebou vtedy, keď si sám, keď je ťažko, je s tebou vtedy, keď ste na kofole, a možno je treba si zahryznúť do jazyka a neohovoriť niekoho. Je s tebou vtedy, keď ťa čakajú povinnosti. Je s tebou stále. Tak ťa povzbudzujem, aby si čítal Bibliu, lebo len tak budeš vedieť, aký naozaj je a čo by asi robil, keby s tebou naozaj fyzicky kráčal celý dnešný deň.